Takže teraz si ukážeme, ako používať návštevnícku kartu hodinovú. Otvoríme si aplikáciu ParkDots. V spodnej lište zvolíme parkoviska. Pokiaľ ich nemáme zvolené, je tam profil alebo parkovacie lístky, tak si preklikneme na parkoviska. Nájdeme si ten poligón, v ktorom máme zakúpenú návštevnícku kartu alebo v ktorom ho máme aktívnu. Dáme kúpiť lístok. Automaticky tam zobrazí informácia, že bude použitý kredit z karty rezidentská karta návštevná hodinová. Pokiaľ by sa nám toto nezobrazilo, v časti spôsob platby dáme zmeniť a tam si ho vyberieme, že chceme tú rezidentskú kartu návštevnú hodinovú. Parkujúce vozidlo vyberieme si z vozidiel, ktoré máme už pridané. Trvanie parkovania do dáme si upraviť. Vyberieme si, dokedy chceme, aby vozidlo u nás parkovalo, alebo dokedy mu chceme uhradiť to parkovné. Počíta to iba čas spoplatnenia parkoviska. Vidíme tu, že parkovať môžete do 22:11, ale počíta nám to iba do 22:00. Takže navolím si 21, napríklad 35. Tu vidíme, že zobrazovanie aplikácie nie je vždy dokonalé. A pokiaľ mám teda všetko správne zvolené, v vrchnej časti vidím parkovať môžem do 21:35. Kliknem si na zelené poličko nastaviť trvanie parkoviska. A môžem si pozrieť, teda žiadam o zaplatenie parkoviska do 21:35. Odteraz parkujúce vozidlo. Chcem to za spôsob platby, chcem to zaplatiť z rezidenčnej karty návštevnej hodinovej. Potiahnutím zľava doprava to uhradím. Vystavili sme vám lístok. V pohode môžete zaparkovať. Zoznam lístkov. A v zozname lístkov už vidíte, že vám zostáva 22 minút na to dané parkovanie, keďže sme ho zvolili do 21:35. Cena vrátane servisného poplatku je 0. Parkujúce vozidlo. Keby sme chceli predĺžiť parkovanie, klikneme na predĺžiť parkovanie. V prípade pridania iného vozidla musíme pokračovať rovnako. Ďakujem.